Rozsvietený vianočný stromček, koledy, punč, medovina. To je neklamný znak prichádzajúcich Vianoc a konajúcich sa vianočných trhov. A my sme našli dokonca aj takých, ktorí oslavujú počas sviatkov dvakrát. Vianoce aj vlastné narodeniny. Kedy máte narodeniny? 24.12. A koľko budete mať rokov? 57. Ako budete oslavovať? Doma. Darujem sa. S kým? Darujem sa s tebe. Predvianočný zhon na chvíľu vystriedala pohoda, kľud a chvíľa pre stretnutia s priateľmi. Tak na trhoch dobre, no len keby to dávali zadarmo. A ste si už veľa kúpili? Nie, len sme koštovali túto medovinku. No a... A čo vravíte, chutila? Chutila, áno. A čo ste si kúpili? Vianočné ozdoby drevené. A ste si niečo kúpili? Vínko varené. A ešte niečo chystáte kúpiť? Nie, pôjdem sa ešte pozrieť, ak to okolo ešte čo majú dobré a tak. Chutí vám medovinka? Medovinku nepijeme, ale pijeme vínko. Aha, to vám chutí? Mena, no pravda. Víno je lepšie. Aha, prečo si myslíte, že je lepšie? No tak, zahreje a je to, čo ja viem. Pekne, dobre. Škoda, že to není tuto vedľa stromčeka. Aha. A ste si niečo kúpili? Ešte nie zatiaľ. Chystáte sa? No, manžel je pozvaný na punč a mi nejaké e-mailu. Aj keď vianočné trhy boli zaplnené rôznymi ozdobami, sviečkami či oplátkami, ľudia najčastejšie končili pri poháriku s punčom, medovinou či vareným vínom. No okrem materiálnych lahôdok, návštevníci sa v piatok mohli nasýtiť aj duchovnými špecialitami. Už od rána vlastne tu hrali, spievali, tancovali detičky zo všetkých škôl v Žarnovici. Teraz za nami hrá gitarové duo Kamenský z Moraj. Vystupovali prameňáčky, takisto so svojimi hostiami, s deťmi z základnej školy na ulici Fráňa Krála a s Daškou Garajovou, ktorá ich doprevádzala na husliach, takisto s pani Saňovou, ktorá ich doprevádzala na akordeóne. Po gitarovom duu ešte vystúpi spevácky zbor Žarnov a po nich bude hrať pán Igor Lazarek. Samozrejme, ani tento rok nechýbal živý Betlehem. No pravdepodobne už posledný krát. Ja pomaly končím svoju činnosť v pastoračnom centre. Jednak je to práca, druhá vec je to už nie len ja, ale aj moji animátori v mojom veku už zakladajú svoje rodiny a ja tiež uvažujem nad takým niečím. Takže to je jedna z vecí. Vychovávame si síce mladých, ale tí majú nejakých 14-15 rokov. Jedna z animátorek si sú pomocných, keď som povedal, že to bude posledný živý Betlehem, takže že môj posledný, tak ona hovorí, že to nebude posledný, že budú pokračovať, možno, že nie hneď. Takže ma hneď tak zahrliakla, že vlastne aby som tu nelámal prúty nad tým všetkým. Tak či onak, do Vianoc už chýba len niekoľko dní. A čo bude o rok, to určite ukáže čas.